Športová hala na Kolárovej ulici sa 10. júna po roku opäť stala dejiskom turnaja v minifutbale žiakov špeciálnych škôl záhoráckeho regiónu. Po úvodnom tanečnom vystúpení účastníkov už 3. ročníka privítala riaditeľka organizujúcej školy Monika Tongeľová. V mene mesta Holíč súťažiacich pozdravil a povzbudil vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. O víťazný titul prišli zabojovať 4 týmy. V úvodnom zápase domáci Holíč zdolal súpera zo Šaštína hladko 3-0 a v ďalšom dueli Senica deklasovala Skalicu 9-0. V súboji o tretie miesto celok Šaštína porazil skalický tým vysoko 13-0. Najdramatickejší zápas videli diváci v záverečnom finále, v ktorom sa stretla Senica s domácim Holíčom. V riadnom hracom čase sa stretnutie skončilo remízou 1-1. Ani v predĺžení sa o víťazovi nerozhodlo. Narad tak prišli strely zo značky pokutového kopu. Úspešnejší boli chlapci zo Senice, ktorí vyhrali 6-5 a stali sa po druhý krát za sebou víťazmi turnaja. Holícky tím sa tak musel aj tentoraz uspokojiť s konečným druhým miestom. Riaditeľka usporiadateľskej špeciálnej základnej školy Holíč na záver poďakovala súťažiacím za účasť i fér hru a vyjadrila poďakovanie mestu Holíč za poskytnutie dotácie z rozpočtových prostriedkov. Vďaka nim mohla škola zakúpiť futbalové dresy pre žiakov Holíckej špeciálnej základnej školy, vecné ceny pre víťazov a občerstvenie pre účastníkov turnaja.